Počúvajte, bratia, predivnú novinu, anjeli spievajú v polnočnú hodinu. Poďme, bratia, spolu, i ktorý dary nemá, poberme sa všetci hneď do Betlehema. Narodil sa náš Pán, narodil sa Báča, ktorý bude gastom Božieho salaša. Počúvajte, bude to dnes v noci sa to stane. Čo sa stane, o čom to rozprávaš? Dnes v noci sa narodí Boží syn, dnes v noci Boh zostupí medzi ľudí. A keby to bolo krásne, keby sa Boží syn stal anjelom, ustavične by bol medzi nami. A nemusel by nič robiť, nosili by sme ho stále na rukách. Ukázali by sme mu všetky krásy na nebi aj na zemi. Novinu radostnú oznamujeme, že sa nám narodil dnes Kristus Pán. Našli sme to, naša cesta nebola márna. Ja ti, Ježiško, nesiem niečo, čo vonia kadidlo. Nech svojou voňou naplňa tvoj celý príbytok. Ja ti, Ježiško, prinášam mieru. Je to nás orientu a je veľkou vzácnosťou. A ja ti, Ježiško, prinášam zlato, lebo zlato odjak živa zdobilo príbytky kráľov. Dobrý deň, vinčujem, ako sa máte? Nesiem vám novinu, nože počúvajte. V mestečku Betleme vykvitol kvet z ruže, aby nám vykúpil celý celočký svet. Ó, dieťatko utešené, z čistej Panny narodené, daj nám svoje milosti, nech sa uvidíme v radosti. Presvetej noci dieťa znieslo sa z neba, kdy skúsilo, čo
Ježiš náš maličký, ty nebeské dievča, láskou a láskou a pokojom očká ti svieti, keď ľudí zarmutok a bolesť súži, po tvojom úsmeve celé svet túži. K tebe sa modlíme, Ježiš náš milý.
medzi nami, odtedy, čo ležíš tu, svet je požehnaný. Pokoj pravý ponúkaš ľuďom dobrej vôle, cestu k nemu nám ukáž, daj milosti svoje. Ježiško maličký, čože ti dám, ťažko mi vyberať, keď málo mám. Srdce ti darujem, láska je v ňom, dávam ti do daru náš celý dom.
Počujete